OSN práve obvinila Izrael z genocídy, ale kritici tvrdia, že správa je postavená na propagande, nie na faktoch. Izrael to nazýva moderným krvavým ohováraním. A kritici tvrdia, že sa opiera o zdroje napojené na Hamas, pričom ignoruje zločiny tejto teroristickej organizácie. Je to teda spravodlivosť alebo politika maskovaná za ľudské práva? Poďme si to rozobrať. Vítajte späť v Judeacation tu na JNS TV. A komisia OSN tento týždeň obvinila Izrael zo spáchania vojnových zločinov proti ľudskosti a činov genocídy. Tým, že úmyselne cieli na tzv. Palestínske deti v Gaze a na tom, čo nazývajú západný breh vrátane východného Jeruzalema. Správa uviedla, že úmyselné cielenie na deti bolo ústredným prvkom pri preukazovaní tzv. Genocídneho úmyslu izraelských úradov a bezpečnostných síl zničiť palestínsku teroristickú skupinu úplne alebo čiastočne v Gaze. Správa tiež zdokumentovala, čo označila za prudký nárast tzv. Násilia osadníkov voči palestínskym deťom na západnom brehu, vrátane únosov a zneužívania, ako aj údajných prípadov sexuálneho násilia zo strany bezpečnostných síl voči zadržaným deťom a tínedžerom, čo komisia opísala ako systematický vzorec. Izraelské ministerstvo zahraničných vecí ostro odmietlo správu, označilo ju za demagógiu moderných krvných pomlúv a uviedlo, že nespĺňa akceptované štandardy pre profesionálne a nezávislé medzinárodné vyšetrovanie. Izrael uviedol, že mal len niekoľko dní na reakciu na návrh správy a že mnohé z jeho argumentov neboli komisiou riadne preskúmané. Izer tvrdí, že komisia, ktorú neuznáva, je voči židovskému štátu zaujatá a že jej závery sú založené na chybnej metodológii, nespoľahlivých zdrojoch a anonymných svedectvách. Izrael tiež uviedol, že komisia ignorovala používanie detí a civilistov ako ľudských štítov zo strany Hamasu, ako aj to, čo nazýva závažnými porušeniami spáchanými teroristickou organizáciou počas vojny. Monitorovacia organizácia OSN Watch povedala pre JNS, že správa je vopred pripravenou obžalobou vydávanou za vyšetrovanie. Uviedli, že komisia sa prezentuje ako nezávislý orgán na zisťovanie faktov, ale aj povrchná kontrola tejto najnovšej správy odhaľuje jej zaujatosť. Skupina Monitor uviedla, že zatiaľ čo obviňuje Izrael zo zabitia viac ako 20 000 detí v Gaze a ako zdroj uvádza ministerstvo zdravotníctva Hamasu, správa úplne ignoruje zdokumentovaný fakt, že Hamas a ďalšie teroristické ozbrojené skupiny bežne verbujú a využívajú detských vojakov, palestínskych chlapcov mladších ako 18 rokov, niekedy dokonca už vo veku 12 alebo 13 rokov. Poďme si to všetko rozobrať. V prvom rade, ak používate Hamas ako svoj zdroj, ako vás môže niekto brať vážne? Hamas 7. októbra spáchal masaker Židov, aký sme nevideli od čias holokaustu. Potom popiera, že by sa niečo také vôbec stalo. Takže, rovnako ako existujú popierači holokaustu alebo samotní nacisti, ktorí sa snažili skryť svoje zločiny, máte aj popieračov udalostí zo 7. októbra. A myslíte si, že Hamas bude poskytovať presné fakty, alebo sa bude vykresľovať ako obeť? Samozrejme, je to tá druhá možnosť. Mimochodom, Hamas si svoje vlastné zverstvá natáčal na GoPro kamery a potom nejako popieral, že sa vôbec niečo stalo. A tá zlovôľa Hamasu, to je ten zdroj OSN však? Aký chorý vtip. Zároveň si pripomeňme, kto je považovaný za dieťa, či už v Gaze alebo v Judei a Samárii. Ak 17-ročný Arab žijúci pod palestínskou samosprávou vykoná teroristický útok a zavraždí Židov a je tiež zabitý bezpečnostnými silami, je považovaný za dieťa zavraždené Izraelom. Môj priateľ Ari Fuld, nech Boh pomstí jeho krv, bol v roku 2018 dobodaný na smrť 17-ročným arabským teroristom. Fakt, že Ari sa mu podarilo s posledným dychom na zemi zneškodniť teroristu, no podľa tejto správy Ari teda úmyselne zasiahol arabské dieťa. Už teraz rozumieš, ako to funguje? Či máš 13, 15 alebo 17 rokov, ak sa pokúsiš zavraždiť Židov, si terorista, nie nejaké náhodné dieťa v chybnej správe. A buďme úprimní, Izrael necieli na deti, pokiaľ samozrejme nie sú 17-roční a neuchýlia sa k zbraniam v snahe zavraždiť Židov.
Žiadna krajina nejde do vojny a nepýta si doklady totožnosti, aby si overila, či má pred sebou 18-ročných, skôr než koná v sebaobrane. A ako sme povedali, Hamas zámerne používa deti ako vojakov a zámerne používa deti ako ľudské štíty. Smrť ktoréhokoľvek z týchto detí je na zodpovednosti Hamásu, nie Izraela, ktorý má právo na sebaobranu. A ani na sekundu si nemyslíte, že palestínska samospráva je na tom lepšie, keďže vychováva deti v nenávisti a povzbudzuje ich, aby vykonávali teroristické útoky a zomierali ako mučeníci za vec. A nakoniec, nepodliehajte obvineniam zo sexuálneho násilia zo strany IDF. To je to, čo robí Hamas, ako si pamätáme a ako sme videli 7. októbra. Pamätáte si, ako bol Izrael obvinený z rasizmu, pretože naši vojaci počas boja neznásilňovali arabské ženy? Hovorili, že sme rasisti, lebo sme neznásilňovali a neskôr falošne obvinili našich vojakov zo sexuálnych zločinov. Chcú mať výhodu v oboch prípadoch a v oboch šíria propagandu a nenávisť. Táto správa, rovnako ako mnohé predchádzajúce správy OSN, patrí do smetiska dejín. Hanba tým, ktorí za to nesú zodpovednosť. Pokračujeme ďalej. Tento týždeň priniesol znepokojujúcu správu portál Inet. Bezpečnostné zložky sa domnievajú, že Irán zintenzívňuje úsilie o obnovenie teroristických sietí v Judei a Samárii, pričom využíva prímerie so Spojenými štátmi a meniacu sa regionálnu dynamiku po vojne. Pred 7. októbrom väčšina vonkajšieho riadenia teroristickej činnosti v Judei a Samárii prichádzala z Gazy pod vedením Hamasu a palestínskeho islamského džihádu s iránskou podporou, popri menších bunkách a príležitostných skupinách napojených na ISIS. Izraelské vojenské operácie v Gaze a Judei a Samárii, ako aj útoky proti Iránu v rokoch 2025 a 2026 však sťažili Teheránu presun peňazí a pašovanie zbraní na toto územie. Podľa portálu Inet sa však izraelskí predstavitelia teraz obávajú, že po prímerí medzi USA a Iránom a v súvislosti s možným uzavretím libanonského frontu Teherán označil Judeu a Samáriu za svoje hlavné pôsobisko na podporu útokov. Významná časť riadenia podľa predstaviteľov prebieha z Turecka. Začiatkom tohto týždňa izraelská bezpečnostná služba Shin Bet oznámila, že za posledný rok zmarila desiatky útokov, ktoré riadil Hamas z Turecka. Agentúra uviedla, že operatívci využili svoju prítomnosť v krajine na riadenie rozsiahlej teroristickej siete, vrátane verbovania útočníkov, stretávania sa s operatívcami v Judei a Samárii a presunu peňazí a zbraní. Bezpečnostní predstavitelia tvrdia, že iránske metódy sa spoliehajú na 3 hlavné kanály, pričom digitálne financovanie prostredníctvom kryptomien slúži na obchádzanie tradičných kontrolných systémov. Pašovanie zbraní po súši cez východnú hranicu Izraela, niekedy s využitím kuriérov. A diaľkový výcvik útočníkov, vrátane odovzdávania technických znalostí. Izraelskí predstavitelia tvrdia, že hlavnými hnacími silami teroristickej činnosti na mieste sú bývalí väzni odsúdení za bezpečnostné trestné činy. Po nedávnych dohodách o prepustení rukojemníkov v Gaze sa stovky prepustených väzňov vrátili do Judei a Samárie, niektorí po takmer 30 rokoch vo väzení. Shin Bet a IDF pozorne monitorujú ich aktivity, vykonávajú domové návštevy a pravidelne vydávajú varovania, aby zabránili vzniku nových teroristických buniek, najmä v Škeme, Túkarmu, Hebrone a Ramaláhu. Podľa tejto správy sa Irán snaží otvoriť ďalší front v tejto vojne v Judei a Samárii. A ako som povedal, toto zahŕňa aj aktérov pôsobiacich z Turecka. A kto si myslíte, že sa v skutočnosti pokúsi na mieste vykonať útoky? Ako uvádza článok, teroristi, ktorí boli prepustení v rámci výmeny rukojemníkov. Vždy sme vedeli, že to skončí takto. Izrael sa musel rozhodnúť. Prepustíme teroristov späť na ulicu s vedomím, že sa s najväčšou pravdepodobnosťou vrátia k terorizmu výmenou za našich rukojemníkov? Samozrejme, každý chcel, aby sa rukojemníci vrátili domov. Ale základná otázka vždy bola, za akú cenu. Nesnažím sa tu znieť necitlivo. Rozhodnutie bolo prijaté a samozrejme sme radi, že všetci rukojemníci sú doma. Ale teraz je čas si uvedomiť, že prepúšťanie teroristov má následky. Dúfam a modlím sa, aby statoční muži a ženy z IDF teraz znovu zatýkali alebo sa pripravovali zlikvidovať všetko to zlo, ktoré sa voľne pohybuje.
Hovoríme o teroristoch, ktorí sú 5 minút od našich miest v centre krajiny. Hovorím o Krasave, Roš ha-Ain a mnohých ďalších mestách. Ako sa píše v článku, toto môže byť naša najvýznamnejšia bezpečnostná výzva do budúcnosti. Dúfajme a modlíme sa za to najlepšie a pripravme sa na to najhoršie. Podľa palestínskej samosprávy izraelská vláda vrátane premiéra Netanyahua vedela, že útok zo 7. októbra je bezprostredný a použila masaker ako zámienku na zničenie Gazy. Nežartujem. Palestínska samospráva tiež tvrdila, že samotný Izrael naplánoval masaker zo 7. októbra. Začiatkom tohto mesiaca oficiálny denník palestínskej samosprávy uverejnili stĺpček člena revolučnej rady Fatahu, ktorý povedal, že armáda izraelskej vlády pácha zločin ničenia už 2 roky a 7 mesiacov. Ospravedlnením pre toto je najšpeciálnejší a najtajnejší útok zo 7. októbra 2023, o ktorom vedia len Netanyahu a hŕstka vysokých veliteľov, na ktorých sa dá spoľahnúť. Na jednej strane a tzv. Izraelské vojenské spravodajské riaditeľstvo Aman. Ospravedlnením pre toto, podľa tohto komentátora, je najšpeciálnejší a najtajnejší 7. Október 2023. Útok, o ktorom vedel len Netanyahu a hŕstka vysokých veliteľov, ktorých možno spočítať na jednej ruke, a tzv. Izraelské vojenské spravodajské riaditeľstvo, známe ako Aman. Toto je z oficiálneho denníka palestínskej samosprávy Al-Hayat Al-Jadida z 11. júna 2026. Pamätajte, toto všetko pochádza z Palestinian Media Watch. Ako som povedal len pred pár minútami, musíme tu držať sa tejto stratégie. Či už ide o palestínsku samosprávu alebo Hamas, Židia sú masakrovaní, udalosť je zľahčovaná a Izrael o tom buď vedel, alebo dokonca útok naplánoval, aby sme mohli jednoducho výjsť a zničiť celú Gazu. Takto funguje ich propaganda. A samozrejme, nenávisníci Izraela šíria tento typ nezmyslov ďalej. Poďme si to ujasniť. Izrael nezmasakroval 1200 svojich vlastných občanov. Izrael nevedel, čo sa 7. októbra chystá. Samozrejme, išlo o obrovské operačné zlyhanie, ale neexistuje nič také ako plán zničiť Gazu tým, že by sa dovolilo zavraždiť 1200 Izraelčanov. Toto je len ďalšie krvavá povera od našich tzv. Mierových partnerov, ktorým nerobí problém to, čo sa stalo 7. októbra. A nezabúdajte, až 80% Arabov z palestínskej samosprávy uviedlo, že podporujú to, čo sa stalo v ten hrozný deň. A toto sú naši mieroví partneri, ktorí stále platia teroristom a ich rodinám. Týchto ľudí dávajú na výplatnú listinu ako súčasť svojho programu plat za zabíjanie. Čím viac krvi prelievania spôsobíš, tým viac peňazí dostaneš. Hovorím to stále, ale nenaleďte na ich propagandu. Toto je len ďalší príklad toho, prečo ma tak rozčuľuje, keď médiá, najmä izraelské, citujú zdroje palestínskej samosprávy, ako by išlo o fakty. Pokračujeme ďalej. IDF tento týždeň oznámila, že od začiatku roku 2026 skonfiškovala viac ako 240 strelných zbraní v celom Judsku a Samárii. Armáda tvrdí, že toto je nový dôkaz o tom, že teroristické skupiny sa usadzujú v civilných oblastiach v regióne. V posledných mesiacoch vojaci objavili množstvo zbraní ukrytých v civilných oblastiach. Medzi nimi sú strelné zbrane, nástroje používané na výrobu ďalších zbraní, munícia a ďalšie teroristické vybavenie. Jedným z príkladov bolo odhalenie počas razie IDF v apríli, keď vojaci našli muníciu pre dlhé aj krátke zbrane ukrytú v známom železiarstve v meste Betlehem v rámci regionálnej brigády Etzion. Majiteľa obchodu neskôr zadržali. Ďalší príklad bol odhalený v posledných mesiacoch v meste Náblus v rámci regionálnej brigády Samária, keď vojaci IDF našli nástroje na výrobu zbraní v centre civilnej budovy. Majiteľa objektu tiež zadržali. IDF uvádza, že tieto zistenia poskytujú ďalšie dôkazy o pokusoch teroristických organizácií usadiť sa v civilných oblastiach a zneužívať civilnú infraštruktúru na nekalé účely. Ďakujem IDF za to, že zabránili možným útokom s konfiškovaním všetkého tohto kontrabandu. Vidíme tu, že rovnako ako Hamas a Hizballah, aj teroristi pôsobiaci pod palestínskou samosprávou skladujú svoje zbrane v civilných oblastiach. Dúfajú, že ich vlastní civilisti budú zabití, aby mohli obviniť Izrael a pomôcť organizáciám ako OSN s ich falošnými správami.
Zároveň tento týždeň vojaci IDF zlikvidovali 2 teroristov, ktorí hádzali molotovové koktajly smerom k obci Karmet Sua. To je tiež v Guš Ecion. Počas operácie vojaci identifikovali niekoľko teroristov, ktorí pálili pneumatiky a hádzali molotovové koktajly, čím ohrozovali životy. Vojaci spustili paľbu, zlikvidovali 2 teroristov a ďalšieho teroristu zneškodnili. Neboli hlásené žiadne zranenia v radoch IDF. V dôsledku pálenia pneumatík vypukol požiar v oblasti priľahlej k obci. Hasiči zasahovali na mieste, aby požiar uhasili. Vojaci IDF začali pátrať po ďalších teroristoch. Takže za posledné 2 týždne sme v tejto relácii hovorili o podpaľackom terorizme a toto je len ďalší príklad. Pálenie pneumatík a pokusy založiť požiare s cieľom vypáliť krajinu Izrael. To je ich cieľ. Zároveň hádžu výbušniny na obce, snažia sa doslova vypáliť židovské domy a zabiť čo najviac Židov. Našťastie títo teroristi boli na mieste zlikvidovaní. Potenciálni teroristi musia pochopiť, že ak zakladajú požiare, hádžu výbušniny na Židov, budú poslaní rovno do pekla. Tu je ďalšia správa IDF z tohto týždňa. IDF a izraelské bezpečnostné agentúry uviedli, že zabili Muhammada Zajeda, obchodníka so zbraňami z Jamunu. To je v okrese Dženín. Zajed dodával zbrane teroristom, ktorí v roku 2025 vykonali strelecký útok, pri ktorom boli 2 vojaci IDF ťažko zranení. Pred touto operáciou sa terorista skrýval v niekoľkých domoch v celom okolí a predpokladalo sa, že má prístup k zbraniam. Počas pokusu o jeho zadržanie sa pokúsil utiecť a predstavoval hrozbu pre jednotky. Zajed, ktorý sa dlhodobo vyhýbal zatknutiu, sa pokúsil zaútočiť na vojakov a bol na mieste zlikvidovaný. To bola armáda tento týždeň a tu je izraelská polícia, ktorá sa zapája do zmarovania možných teroristických útokov v oblasti Jeruzalema. Podľa vyhlásenia polície tento týždeň viedol tunel objavený v blízkosti priechodu Al-Zaim k zatknutiu Palestínčana a obyvateľa východného Jeruzalema ústrednou jednotkou okresu Judea a Samária s podozrením, že ho vykopali a vykonávali teroristické aktivity. Na základe hlásenia civilnej správy o identifikácii tunela v oblasti priechodu Al-Zaim boli na miesto vyslaní príslušníci okresu Judea a Samária spolu s príslušníkmi pohraničnej polície z Jeruzalema, kde identifikovali vykopaný tunel. Po príchode jednotky lokalizovali tunel, ktorý bol vykopaný zo smeru palestínskych území smerom na izraelské územie v hĺbke približne 25 metrov. To je naozaj veľmi, veľmi hlboko. Okrem toho jednotky zaistili nárade na kopanie, fľaše s vodou, rukavice, rúška a ďalšie vybavenie. Kriminalistickí vyšetrovatelia z okresu Judea a Samária začali zhromažďovať dôkazy a nálezy. V rámci tohto úsilia vyšetrovatelia odhalili forenzné dôkazy, vrátane DNA, ktoré viedli k identifikácii a zatknutiu 2 podozrivých. Jedného obyvateľa územia palestínskej samosprávy a druhého z východného Jeruzalema. Obaja boli tridsiatnici. V rámci vyšetrovania úrady preverujú podozrenie, že tunel bol nedávno vykopaný a mal slúžiť na bezpečnostné trestné činy, vrátane teroristickej činnosti a nelegálneho pašovania neoprávnených osôb na územie Izraela. Ako som práve povedal, títo ľudia sa nesnažili dostať tunelom dovnútra, aby si našli prácu. Chceli použiť svoj podzemný tunel na to, aby sa vyhli bezpečnostným zložkám a vykonali teroristické útoky. Arabi videli, aké účinné boli tunely v Gaze a v Libanone, takže teraz sa snažia prekopať do Jeruzalema, nášho hlavného mesta, a vykonať teroristické útoky. Určite to nie je prvý incident, je to len ten najnovší. Toto je znepokojujúci trend. Tieto podzemné tunely z území kontrolovaných palestínskou samosprávou do Izraela v hraniciach pred rokom 1967. Musíme tejto otázke naozaj venovať pozornosť. Chvála Bohu, že izraelská polícia tomu zabránila skôr, než sa niekomu niečo stalo. A to je na tento týždeň v relácii Judaication všetko. Ďakujem producentke Barbore Kamenovovej, technikovi Áronovi Vagalenterovi, Zachovi Sikerovi a Ryanovi Livšicovi, vedúcemu stanice Juriovi Svereckému a všetkým ostatným tu v JNS TV. Nezabudnite si pozrieť všetok úžasný obsah, ktorý prináša JNS TV a navštívte stránku jnss.org, kde nájdete najnovšie správy z Izraela, Blízkeho východu a celého židovského sveta. Uvidíme sa opäť na budúci týždeň tu v relácii Judaication len na JNS TV.